Volám sa Týma, mám 19 a vlastne v Bytom aktualizujem údaje o zákazníkoch. Mať okolo seba ľudí, ktorí mi prajú a ktorí ma podporujú, lebo je to veľmi dôležité, kto nás obklopuje a ako na nás vplyvajú. Rodina najviac a ovplyvnili ma teda svojimi názormi, ale aj svojimi skúsenosťami. A teda nielen rodina, ale aj kamoši a blízky. Že viac idem tou svojou cestou a menej riešim názor ostatných, kam idú ostatní. Menej mám potrebu zapadať. Veľmi si ju vážim. Bola to tá veľká príležitosť si to takto vyskúšať v takejto firme pracovať a som rada, že som mala takú príležitosť. Kolektív Bytom ma veľmi milo prekvapil, cítim sa tu prijatá a som teda rada, že som mohla tých ľudí spoznať, s ktorými som tu bola týchto pár mesiacov. Napriek tomu, že som tu len na krátku dobu, tak som sa cítila ako ich súčasťou a ako by som tu pracovala už 10 rokov. No nech začnú.